Musím povedať v prvom rade, že včerajším odovzdaním kandidátok sa pre niektorých kandidátov začala predvolebná kampaň. Denník, ktorý spomínate, sa na Dom modlitby pýtal už pred 3 týždňami. A chcem povedať, že neviem, či je to náhoda, že práve teraz vidie článok bezprostredne po tom, ako som oznámila včera svoju opätovnú kandidatúru. Už len ten názov článku, že Váľová má zbytočný dom, svedčí o všetkom. Váľová má iba jeden dom, ten dom je v Humennom a ja v ňom bývam. A určite občania vedia, že dom modlitby na Podskalke nemôže byť Váľovej domom. Takže tak trošku na odľahčenie situácie. Výstavba domu modlitby nie je žiadnym problémom, pretože oblasť Podskalka je súčasťou Humenného, a my, keď obyvateľov pristupujeme tak, ako sme, aby sme ich trošku kultivovali a aby sme ich viedli k nejakému dodržiavaniu určitých pravidiel. Preto sme napríklad, keď si pamätáte, ešte keď som nastúpila do svojho kresla na začiatku, vo všetkých médiách sa objavovalo, že cintorín je tu 100 rokov nevykúpený, 100 rokov je nelegálny, písalo to o nás celé Slovensko, nielen jeden pravicový denník poviem, ale písali to všetky médiá, že ako je to možné. A zrejme, keď bol 100 ročný, tak o tom museli písať už 100 rokov. Tak sme si vtedy povedali, že aby sme v rámci toho všetkého, aby sa stále o tomto Humennom nepísalo, tak sme hľadali možnosti, kde potom nakoniec musím povedať, že vyšli aj veľmi pozitívne odozvy v médiách, že sme za najnižšiu cenu na celom Slovensku vykúpili od Urbariátu tieto pozemky, ale vykúpili sme ich s tým, že sme ich vykúpili iba pod cintorínom. Nie je tak, ako sme potom dostali ponuku, že rovno aj pod domami už stojacimi domami v osade. Lebo mám také informácie, že o tieto veci, aby občania nemuseli tam dávať finančné prostriedky, vlastne sa postará v budúcnosti štát. Takisto sme v roku 2006 rozhodli na mestskom zastupiteľstve, že v rámci územného plánu, že v tejto lokalite vznikne dom modlitby. Pripomienky o chybajúcej infraštruktúre nezohľadňovalo to, že má ísť výlučne o miesto na rozvíjanie ekumenických aktivít. Chcem povedať, že voda a toalety predsa v tejto lokalite nie sú problém a naozaj nemusíme ďalej počúvať reči o tom, ako keby sme to tam vybudovali, tak by následne mohlo nastať to, že by bolo tam nelegálne napájanie vody, rovnako by, musím povedať, že stáva sa nám aj to u spoluobčanov našich, že si tú vodu predávajú, to znamená, že tí, ktorí majú odstavku vody, ktorí neplatia vodárenskej, tak si potom zoberú a kupujú a prekupujú. Nechceli sme ísť, aby nám vznikli takéto absurdity, ale aby naozaj tento stánok bol dôstojný a nebol ničím poškvrnený a pošpinený ani nejakými takýmito vecami. Musím povedať, že verím tomu, že starší občania si veľmi dobre pamätajú, že keď vznikali kostoly, vznikali rôzne kostolíky, dnes je to ešte aj na obciach, tie vôbec neboli vykurované a temperované, pretože naozaj slúžili na tú modlitbu, na tú ekumenizáciu. A nikdy tam nebol problém, pretože potom by sme museli v zime, by sme nemohli predsa ani ten vodovod a tak ďalej, keďže je to netemperovaná stavba, by sme naozaj riešili to, že nás požiadali tie cirkvi a tak ďalej, tak sme riešili, aby tí ľudia mali kde vykonať modlitby po súhlase a po konzultácii s hygienikom, po prípade, ak majú zosnulého v domu smutku na čas rozlúčky, rovno blízko pri cintoríne sa s ním mohli rozlúčiť. A mohli sa tam aj stretávať, lebo to bude vlastne kapacita okolo 40 ľudí. Spolnomocnenec pre rómsku problematiku musím povedať, Peter Polák, keď som si dobre pozrel tento článok, tak si myslím, že bohužiaľ, aj to takým paradoxom, že ak chceme niekomu škodiť, tak necitujeme všetky tie veci, ktoré niekto povie. Budem teraz citovať, tam povedal, že ak úmysel bol dobrý, aby na Podskalke vznikla nejaká výrazná aktivita cirkvi, aby boli Rómovia, mohli viac pracovať, modliť sa, tak je to dobrý úmysel. Alebo sme konali s dobrým úmyslom. My sme naozaj konali s dobrým úmyslom. Naozaj sme konali. Presne tento úmysel sme mali, lebo my hovoríme jednoducho, kde sa modlí a pracuje, tam sa nepije a nekradne. A to je veľmi dôležité a mám s tým osobné skúsenosti. Rómovia sa nám začali sobášiť, Rómovia naozaj prestali používať niektorý alkohol a venujú sa skutočne týmto obradom, ale iné cirkvi, ktoré, lebo pôsobí tam jedna cirkev, nebudeme teraz menovať, sú aj iné cirkvi, ktoré povedali, že by mali záujem
s touto komunitou, s deťmi, s mládežou pracovať, tak práve preto tá kaplnka. A ja by som ešte jednu vec chcela povedať, pretože viete, niekedy si poviete, že toto je naše tvrdenie, alebo je toto tvrdenie pána Poláka, ale pred 2 týždňami som teda, a určite aj obyvateľia celého Slovenska, zaznamenali, že na Slovensko prišiel odborník na rómsku problematiku Will Guy a pri návšteve Slovenska povedal, že keď sa Rómovia začali modliť, prestali piť a začali sa lepšie správať aj doma. A dokonca povedal, keď si to tak dobre pamätám, že možno finančné prostriedky, ktoré by sa využili takýmto spôsobom, nie spôsobom, kde sa možno premerhali na nejaké školenia, ktoré potom nemali dlhodobý a trvajúci efekt, ale naozaj dospeli k tomu, že tí Rómovia začali sa naozaj lepšie správať a začali možno aj chápať nejaký ten spôsob toho spolunažívania a jednoducho začali mať aj vieru v niečo. A ja verím tomu, že tento dom modlitby bude určite veľmi prospešný aj preto, aby sa naozaj tí Rómovia dokázali začleniť lepšie do našej spoločnosti, lebo bohužiaľ musíme si povedať, alebo nie bohužiaľ, ale jednoducho sme všetci občania Humenného a je veľmi dôležité, aby sme spolu dobre nažívali. A toto sú prvé kroky, ktoré mesto Humenné chce k týmto Rómom akože, alebo ich chce aplikovať. My už máme pripravené aj také veci do budúcna, trošku prezradím, ale poviem. Bude veľmi potrebné, aby všetky deti navštevovali predškolské zariadenia, aby sa naučili základným hygienickým návykom, základným návykom školy a tak ďalej. A to z toho dôvodu, že ak začneme vychovať týchto spoločanov od dieťaťa, ak začneme ich vychovať od rodiny a od viery, tak verím tomu, že problémov bude na Podskalke stále menej a menej. Mesto ešte do konca môjho volebného obdobia urobí viacero investičných akcií, ktoré máme naplánované, ktoré máme schválené. Myslím si, že tým, že sa naozaj začala kampaň, tak každú jednu investičnú akciu bude chcieť niekto spochybniť, alebo nejakú aktivitu. Pretože keď nič nerobíte, ako sa hovorí, tak sa nič nedieje. Ale potom by bolo, že sa nič nerobí. Keďže sa bude robiť, tak sa bude snažiť tieto aktivity a hlavne investičné spochybňovať, lebo tie sú viditeľné a tie sú naozaj pre zlepšenie štandardu života všetkých občanov. Ja preto by som aj takú otázku dala, kým vám odpoviem. Spýtala by som sa Humenčanov, či teraz, keď sa odovzdali včera kandidátky, mesto Humenné má zastaviť všetky aktivity na svojom území, máme prestať pracovať, nemáme všetky tie veci, ktoré máme dokončiť, a to sú chodníky, cesty, ktoré budeme ešte opravovať a rôzne iných aktivít, ktoré na konci vymenujem. Ja si myslím, že občania by povedali, že asi nie. Takže ja budem stále a stále kľudne vysvetľovať svojim oponentom, ktorí sú poväčšine moji protikandidáti, ako to naozaj je, a vysvetlím to aj všetkým občanom, ktorí prídu kedykoľvek na mestský úrad sa na to pýtať. Čiže vrátim sa k tej rekonštrukcii toho štadiónu. Povedzme si, že musím povedať, že požiadali sme ministerstvo školstva, aby podporilo sumu 55 000 € rekonštrukciu zimného štadióna. Musím povedať, že naozaj kopu vecí, ktoré vznikli na území mesta, boli s podporou štátu alebo eurofondov a toto bola jedna z nich. Jednak preto, že keď som rozprávala so zápasníkmi, tak povedali, že tá federácia, ktorá vlastne zastrešuje zápasenie, je potrebné vykonať nejaké úpravy. Keďže nejde všetko tak, ako by sme chceli, tak schváleniu ministerstva školstva týchto peňazí došlo, ale my prišli možno, myslím to cca nejaké 2 mesiace pred konaním majstrovstie sveta v zápasení kadetov. Je potrebné urobiť verejnú súťaž, ktorá takisto trvá, myslím si, že je to skoro mesiac. A potom následne musíme vedieť, že ak táto súťaž prebehne bezproblémovo, že sa nikto neodvolá, čo sa stalo v tomto prípade, lebo sa nám tam prihlásilo dosť veľa firiem, ak by cítili, že je to netransparentné, tak kedykoľvek sa môžu odvolať na úrad pre verejné obstarávanie. Nám sa nikdy nikto na tento úrad neodvolal, ani žiadna firma nepodala námietku. Že sme tam dali dosť krátky čas,
a tie firmy sme s tým vyrozumeli a oni povedali, že budú schopné v tomto čase urobiť všetky práce, to bolo jasne zadané v pravidlách a podmienkach. Samozrejme, keď sme potom prišli opätovne na kontrolu, však samozrejme nechceli sme zastaviť majstrovstvá sveta, tak sme urobili nejaké úpravy, tak sme zistili, že sú veci, ktoré neboli urobené a jedna z vecí bola, že neboli položené nové dlážby. Keby aj tá firma začala robiť počas tých majstrovstiev tie dlážby, no nebola by mohli vstup do toho štadiónu, tak sme to takto nechali. Firma to neurobila, to znamená, že nesplnila podmienky súťaže. Následne nám táto firma vyhotovila faktúru, ktorej kontrola práve prebieha, ale iba za časť vykonaných prác. A peniaze, ktoré vlastne zostali, čiže na túto dlážbu alebo na práce, ktoré tam možno ešte nie sú vykonané, ale prebieha kontrola, všetky tieto peniaze jednoducho vypíšeme nové verejné obstarávanie, kto vidí ako víťaz, vždycky to firma s najnižšou cenou, lebo my musíme rešpektovať zákon. Musíme, akokoľvek populisticky tu ktokoľvek bude rozprávať, ja musím rešpektovať zákon, tak my všetky tieto úpravy štadióna vykonáme a vykonáme ich do obdobia do konca roka, pretože peniaze od štátu sú jednoducho v tejto zmluve napísané, že ich potrebujeme vyčerpať do konca roka. Čiže my sme o žiadne peniaze neprišli, nič sa neudialo, nič sme nezaplatili nad rámec, proste jednoducho je to tak, ako keď vy si dáte nejakú úlohu, nesplníte ju, tak príde niekto iný, kto dostane tú možnosť tú úlohu splniť. Chcem teraz povedať, že vrátim sa k tomu poslaneckému prieskumu a opäť poviem, že naozaj niektorí poslanci, a sú to určite tí, ktorí pôjdu kandidovať do volieb, ja tak trošku úsmevne poviem, že poviem naozaj, že som sa pousmiala nad tým, keď povedali, že idú na poslanecký prieskum. Myslím si, že sú tu niektorí poslanci, ktorí boli v Národnej rade alebo poslanec, a ktorý má zažité zákon ešte z Národnej rady a len rozdiel zákona o obecnom zriadení je rozlen parlament. Ak ja ako poslankyňa Národnej rady sa rozhodnem ísť na poslanecký prieskum, musím to oznámiť celej komisii, alebo teda výboru, kde zasadám, a predsedovi parlamentu, a výbor ma musí odhlasovať, že tam môžem ísť. Musím sa vopred nahlásiť, vopred napísať veci, ktoré požadujem, aby boli predložené vopred. To znamená, že veci, ktoré by sa vedeli nachystať. A tak môžem urobiť poslanecký prieskum. Čo sa stalo v našom prípade? Poprvé, zákon o obecnom zriadení absolútne nepozná inštitút poslaneckého prieskumu 369. Taký prieskum neexistuje. Čiže títo poslanci zase rozprávajú ľudia, ja tomu poviem, že vymyslené rozprávky, ktoré tvrdia, že sú podložené v zákone, no nie sú, a šli na poslanecký prieskum. Dobre. My sme oboznámili, keďže nám to oboznámili na mestský úrad, že idú, my sme zavolali konateľa, čiže prenajímateľa štadiónu, pretože si uvedomme, že budova je mestská, ale niekto je prenajímateľ, ktorý za túto budovu už zodpovedný, za všetko, za bezpečnosť a tak ďalej. Konateľ im navrhol, že pôjde s nimi. Povedali, že ho nechcú. Oni ho tam nepotrebujú a oni to chcú od utorka hneď v piatok. A môj názor je, že práve títo pani poslanci počítali s tým, lebo povedali, že tam príde aj súdny znalec. Neviem, či tá pani nominárka, čo tam bola s tým veľkým fotoaparátom, bola súdna znalkyňa, ale žiadny súdny znalec neprišiel. Ale počítali s tým, že na ten štadión ich nikto nevpustí. My sme aj napriek tomu požiadali konateľa, aby ich na ten štadión vpustil. My nemáme čo skrývať. My naozaj nemáme čo skrývať. Samozrejme sa tam zdržali chvíľu, pretože ani jeden z pánov poslancov nemal ani výkaz výmer, ani jeden meter alebo centimeter. Ja sa pýtam, ako títo páni išli preverovať, čo je tam urobené? Veď ja keď idem preverovať, koľko je malieb alebo dlážby, tak musím mať normálne centimeter, meter. A musím mať výkaz výmer, to znamená, koľko čoho malo byť urobené. Viete, ako to tak išli robiť? No oni si boli istí, že my ich tam nepustíme, novinárka to nafotí, tá, čo mala nafotiť to. A samozrejme, v novinách, ktorému predtým bol konateľ pán Skoupil, teraz je pani Kornajová, všetko napíšu, ako im primátorka zakázala vstúpiť do objektu. A my sme im nezakázali. A títo páni poslanci veľmi profesionálne vyšli a museli povedať, že nemali výkaz výmer,
Nemali meter ani centimeter. Každý vie, ktorí sú to poslanci. Ešte sa dočítali regionálne médiá. Nebudem im teraz robiť ani antikampaň, ja som povedal, sa budem chovať slušne, ani kampaň. Napísali, že idú na mestský úrad a vykonajú poslanecký prieskum ešte raz, keď si zoberú papiere, čo, koľko malo byť urobené a zoberú si asi ten meter aj ten centimeter. Takže, viete, myslím si, že páni prieskumníci teda naozaj prišli na štadión bez výmeru, bez metra a myslím si, že pôjdu tam ešte raz, aby novinárka mala opäť materiál na ďalší článok. Ale zase sa spýtam občanov. Ozaj občania, zamyslite sa nad tým, kto sa venuje práci a kto sa venuje naozaj takémuto politikárčeniu, keď pôjdete do budúcich volieb. No, keďže som povedala, že chcem vysvetliť všetky veci, pán redaktor, tak naozaj budem, stále som v stoličke primátora Kyjova mesta, stále je mojou povinnosťou ľuďom vysvetľovať a objasňovať a umelecká televízia je naozaj médium, ktoré je na to, aby kontrolovalo, aby vedelo, čo sa teda deje, takže naozaj trošku idem od témy, ale usmiem sa, že naozaj asi sa budeme stretávať častejšie, ak takéto veci budú nejakým takým spôsobom vymyslené alebo vyfabulované. Keďže som nestíhala a mali sme tú akciu s mládežou, bola tu biologická sieťaž a tak ďalej, tak samozrejme ja beriem, že nie som tu sama na tomto úrade, mám kompetencie k zástupcu primátora prednostu, ktorí sa starajú o tieto veci a jednoducho, tak títo naozaj, ako ste povedali, že išli tam zástupcovia mesta, tak sa tam zúčastnili na tomto rodičovskom združení, ja to tam bolo napísané, myslím, že rodičovské združenie. A dostanem sa k faktom. V prvom rade by som chcela povedať, že mesto má zo zákona podporovať mládežnícky šport. Myslím si, že mesto v Humennom podporuje aj vrcholový šport. A poviem prečo. Mesto schválilo malým volejbalistom dotáciu. Pre volejbalový klub vyčlenilo mesto v mestskej športovej hale 971 hodín zdarma, čo pri dotácii, ktorú dostáva volejbalový klub, to znamená, že dostáva priamu finančnú dotáciu, dostáva ešte aj dotáciu v desiatkách tisícov eur na halu, pretože niekto tie náklady musí platiť. Bola som však šokovaná, keď som sa potom sadla na druhý deň so svojimi kolegami a keď som sa dozvedela, že na zhromaždení sa mamičky mladých talentov sťažovali, že ich deti v hale nehrajú. Že ich deti nehrajú v hale a musia si platiť prenajmy v telocvičniach. Samozrejme školy, naše školy sú samostatné právne subjekty, ktoré, musím povedať, že podpisujú všetky zmluvy, hospodária so svojimi peniazmi, a jednoducho, riaditeľ je ten, ktorý môže rozhodovať o všetkých veciach. V poriadku, môžu prenajímať telocvične. Ale ja sa spýtam, ja nemôžem sedieť v každom športovom klube, prečo tam z klubu nezaznelo, prečo tie malé deti nepustia hrať do haly, keď majú 970, takmer 1000 hodín zdarma od mesta. Prečo tie detičky nepustia hrať do haly? Ja som ostala prekvapená. Ďalšia mamička potom, ja som bola na druhý deň, som šla cez mesto a bavili sme sa na tú tému a jej dcera mi povie, že pani primátorka, my po skoro 12 rokov nemáme nové dresy. My stále hráme v tých dresoch, že kde vy tie peniaze dávate? Viete, no keď sa primátorky niekto spýta takúto otázku, že kde vy tie peniaze dávate, lebo ľudia si zvyknú osobovať, že ja som ten štatudár, no ja nemôžem naozaj byť v tom klube a rozdeliť, a padlo tam viacero takých otázok, a rozdeliť tie peniaze, my ich dáme tomu klubu. Ale či on pustí deti hrať do športovej hlavy, alebo pustí len profesionálov, to je na zvážení klubu. Ale vidím, že teraz bude jednoducho veľmi potrebné, aby mesto do toho zasiahlo, aby aj mládež mohla trénovať v športovej hale. Veď my zo zákona podporujeme tento šport. A preto som sa aj naďalej ešte rozhodla, ak táto dievčina mi také niečo povedala, a povedala mi aj iné veci, že kúpim všetkým mladým volejbalistom nové dresy za vlastné. Áno,
Pretože ak tieto deti nedostali 12 rokov, niektorí 8, nové dresy, ja tomu nerozumiem. Ja tomu nerozumiem. Tak naozaj, ja som to dievčatu povedala, že ona hovorí, že majú prepraté. Ja som povedala, viete čo, neviem, koľko tie dresy stoja, ale ja vám tie dresy kúpim. A požiadam riaditeľa správy rekreačných zariadení, aby sme sa dohodli na vydaní nariadenia, podľa ktorého budú musieť mať aspoň polovicu času vyhradeného v športovej hale k dispozícii pre mládež. Veď keď sme išli podpisovať zmluvy, my sme si všetkých tu nazavolali a každý mohol povedať, koľko hodín v športovej hale chce. Toľko, koľko na volejbali ste napísali, ani o jednu hodinu z menej, toľko sme im odsúhlasili. Každý jeden klub. A vrátim sa ešte k zmluvám. Vážení, veď ja nemôžem každý týždeň meniť nejakú štandardnú zmluvu. Zmluvu, ktorú majú podpísať všetky kluby, schválilo mestské zastupiteľstvo. Dokonca dvakrát. Druhýkrát ju schválilo na pripomienky volejbalového klubu. Všetky kluby zmluvy podpísali, iba volejbalový klub nie. Každé 2 mesiace alebo 3 mesiace s nimi rokujeme a oni rozprávajú, že my sa nechceme dohodnúť. No ja nemôžem predsa nariadiť poslancom, ak v zmluve je napísané, štandardne, čo každý súhlasil, že dáme mladým ľuďom zľavu, pretože tí študenti nezarábajú, aby mohli ísť lacnejšie na športové podujatia, že dáme seniorom, dáme deťom a jednoducho volejbalový klub povie nie. Ale ja nemôžem tých poslancov prinútiť, že vážení, no tak schváľte jedine volejbalovom klubu, že všetci dajú mladým v tomto meste a všetci, lebo berú aj dotácie od mesta, všetci dajú zľavy, len volejbalový klub nie. Tak buď tu máme jeden meter a máme štandardy pre všetky kluby, alebo tu potom jednoducho nemôžeme mať poriadok. Ja nič nechcem, len naozaj by bol poriadok. A teraz určite sa ešte posvietím na to, či vôbec deti a mládež hrajú v športovej hale. Určite. Pozriem sa na to. A ešte jednu takú poznámku na záver. Pokiaľ ma informovali moji kolegovia z Mestského úradu, malo tam byť vyhodnotenie celého roku. Pokiaľ viem, žiadne čísla tam nepadli. Koľko peňazí dali mesto, koľko peňazí išlo na mládež, koľko peňazí išlo na zakúpenie dresov, koľko peňazí išlo kam. Žiadna uzávierka finančných peňazí tam nebola. Tak na čo tam tých rodičov volali? Aby sa sťažovali na to, že aby sa sťažovali na mesto, alebo aby sa sťažovali na čo. Veď oni v prvom rade tam ich zavolali, že je koniec roka a mali tým rodičom predostrieť, koľko bolo peňazí, kde šli peniaze, na aké účely a tak ďalej. Ja si takto predstavujem, že je uzávierka fungovania klubu a nie, že to slúži na to, že ako som počula, že pán Rehuš, bohužiaľ ho budem menovať, ale budem ho menovať, si vehementne obhajoval volejbalistov, sťažoval sa na spoluprácu s mestom a tento pán ide kandidovať do mestského zastupiteľstva. Ja sa pýtam, ideme humenské deti vydávať na pospas politickej kampani? Tak naozaj to je jediné meno, ktoré som spomenula, ale musela som to spomenúť. Lebo naozaj si povedzme, tak buď ideme kandidovať a správame sa korektne, alebo nezneužívajme deti a mládež na politickú kampaň. Lebo jednoducho sa to nehodí. Pán redaktor, ja viem, že je taký čas, ale stále som v kresle primátorky mesta, stále budem veci vysvetľovať, ale musím bohužiaľ nadviazať aj na určité veci. Musím povedať, a už teraz bez mien, aby som naozaj nikomu nerobila protikampaň alebo antikampaň, alebo plusovú kampaň, zarazilo ma to, že politické ambície údajne, ako som sa dopočula, majú aj viacerí novinári. Aj z regionálnych denníkov. Medzi nimi aj autori hanobiacich a nepravdivých materiálov o meste. Sú to ľudia, ktorí radi rozprávajú o etike a morálke. A ja by som chcela zacitovať, pretože myslím si, že a som presvedčená o tom, že keď ide novinár raz kandidovať, od tejto chvíle prestáva byť novinárom, pretože je neobjektívny. Etický kódex Slovenského syndikátu novinárov hovorí, novinár sa politicky neangažuje, ak by jeho politická činnosť mohla viesť ku konfliktu záujmov a spochybniť jeho nestrannosť alebo objektivitu. Ja chcem povedať, že napriek všetkým týmto veciam stále verím,
že volebná kampaň bude korektná a bude predovšetkým súťažou nápadov a skutkov. Nech každý príde s tým, čo pre toto mesto urobil. Čokoľvek. Čokoľvek úplne jednoduché, ľahké, čokoľvek. Napriek všetkým týmto veciam stále verím, že volebná kampaň bude korektná a bude predovšetkým súťažou nápadov a vykonaných skutkov, hoci len malých skutkov, ale že nebudeme robiť kampaň tým, že budeme osočovať primátorku, ako mohla veci urobiť lepšie, alebo mestské zastupiteľstvo, ktoré podporilo tieto nápady, ale povieme, čo sami sme my vykonali. A keď som na začiatku položila ešte otázku, či máme všetky aktivity teraz v meste zastaviť, lebo je volebná kampaň, tak viete čo, naozaj ja som vždy bola silná osobnosť a som silná osobnosť a chcem povedať, že znesiem aj takéto veci, kde nemám možnosť sa vyjadriť k daným veciam pre dobro toho, aby v Humennom niečo vyrástlo. A chcem povedať, že všetko preto urobím, aby som do konca svojho volebného obdobia ešte dokončila chodníky a cesty. Park na sídlisku 1. Momentálne sa pripravujú už papiere a obstarávania pre dom penzión, pre začiatok futbalového štadiónu, lebo tam prišli k neľahkým rokovaniam, pretože to bude naozaj jedna obrovská stavba, kde nám pomohol štát a kde idú štátne peniaze. A takisto určite dokončíme detské ihriska a ďalšie veci, ktoré máme naplánované. Aj napriek tomu, že kritici budú rozprávať, že ako by to urobili lepšie, ja by som chcela, aby to ukázali, že čo urobili lepšie. A verím, že sa spojíme všetci pre Humenné, že naozaj nás tie 2 mesiace teda úplne nerozdelia do nepriateľstva, pretože všetci tu zostaneme žiť a všetci budeme chcieť, a ja určite chcem, aj verím tomu, že väčšina tých poslancov, ktorí kandiduje, aby mesto sa menilo na moderné, krajšie a čistejšie mesto.